Teraz v noci? Tu je Donáška. Donáška. Však je polnoc. Ja som tá Donáška. Prepáčte, ale teraz o polnoci? O polnoci. Celý den vás hľadám, nevím, kde bývate, ja neviem, čo toto je za adresu. Sedení pro Markusa Aureliusa. Konec, fajka hasla. Tu máte to sedení. Áno, nech sa páči. Ja som si svoju fúru urobil. To je posledná fúra moja. Takže tak nejak, áno. No počkajte, ale ja som si objednal predsa sedenie pre celý senát. Rímsky senát. Jasné. To budete všetci sedieť v takovej zime venku, ne? V ľadovci. No však áno. No, tak asi nepochybujem sa. Však si to vyskúšajte, uvidíme, ne? Pomaličky zajdeš ďalej. Vy ste filozofia, pán Aurelius. Pomaličky ďalej zajdeš. Vidíte, ja som jeden pracujúci človek. Fúru som si urobil, áno, ja na toto nemám. A to mi chcete povedať, že budete celý senát sedieť vonku v tej zime? Áno! Aj všichni, aj otroci? Áno! Aj tí, čo vám nalevajú to víno? No áno! A gladiátori? Ty ne! Ne, že? To som vedel. Majú plné ruky práce. V kíne, ne? Dvojka gladiátor. A potom v MMA-ku. Ja viem. Však ja som takto so starým gladiátorem ešte za Spartakusa. My sa kamarádi, chodili sme na pivo a toto je jedno z druhým hore dole. Pak on si otvoril, tuším, potraviny a zebral si za ženu, nepoznáte malú Eriku černú. No ona mu brala tí Ducati z kasy a pak, myslím, že on ju zabil s nožem a tuším, teraz je v Čile disc-jockey. Pán Aurelio, to som strašne rád, že ste ma pozval na tú kávičku. Už taková zima byla, jej, Santa Maria. No nič, ja vám takto poviem, keď sa vám to nezdá, tu máme černé na bielém. Marcus Aurelius, jeden kus. Sedený. Je zima veľká, je venku. To tu máte elegantné. Vy ste už ste dlho takto ve funkcii, ako filozofickej? Áno, áno. Lebo kníh vás je, vaše slová sú plné knihy. A múdre slova máte, múdre, lenže nechápete to, že to je na vyskúšaní tá stolica, to sedení. Že kdy sa vám bude ako ľúbiť, ja donesem pre celý senát. Aj keď sa mi nezdá, že v zime by ste sedeli venku. Ale áno, to je pre celý senát. Však budeme sedieť všetci venku. Jakže budete sedieť v takovej zime venku? No, normálne. A všichni? Akože aj tí, čo vám to vínko nalievajú, takovéto? Elegantné. No. Áno! A otroci? Áno! Všichni budete sedieť venku? Áno! To dosť veľa sedení, to vám poviem. Mám plné ruke práce, ne? Ne, na tom platné v kine, ne? Gladiátor 2 a potom v MMA-ku sa márujú v tých kletkách. Ja vím, že gladiátori, ne? Sakra. Ja som vôbec rád, že som našiel tú adresu. Nemáte vôbec ani rímske číslice venku. A vy, že v noci. No tak pardon, pán filozof, čo knižky vašich slov sú plné. Ja som rád, že som vás našiel. To sedení som donesol. Je to jeden kus, áno, na probíren. A čo si vymyslíte, že ja v zime tuto sa túlam po okolí, že vám to donesem a že mne sa to ľúbi, alebo čo? No ale my budeme sedieť venku. Podrž ma. To ma podržte. Porad si hasné svetlo. No, takže takto, aby sme to rozobrali, áno? Vy budete sedieť venku, akože zežral sem to. V zime. Ale co tam budete vy vyprávať, pánko môj? My sme filozofi, my budeme filozofovať. To včil nevím, ja som není na stope. Tak jedného dňa ste armádny generál, bijete sa s onými, s banditmi, alebo jak to nazývate, barbary, co ja vím. A pak na druhý deň ste filozof, na tretí deň ste aj kurevník? No to voľte. Ja vím, sem u vás doma, ja vás rešpektujem akože normálne, ale kávičku ste mi stále nedal. Ja tohle môžu sráť. Ale veď vám urobím tú kávičku, veď som vám povedal, že vám urobím tú kávičku, ale... Viete, vy ste vlastne čo? Vy ste nejaká Donáška? Donáška.
Ešte raz? Donáška. Aká? Silná. Máte aj skratku? RRR. Čo to je? Rímske rýchle roznosy. Tu je tá No kávička. konečne, ďakujem. Velice pekne vám ďakujem, pán Konstantin. No však akože nepoznáte, a ja poznal, ja som vyrastal s jedným Stončem. Tonči? Fakt, že to, ne? Díky. Stončen od Malého Vrchu. Vyrastali spolu, on byl jeden z vážnych gladiátorov ešte za Kaligulu. Aha. No a pak on sa zalúbil do tej malej Eriky, ne? Malá černá Erika. Aha. Čo keď si nové šaty vždycky dala, ne? Tá vie kopítko. No túto si Tončo zobral. Prosté a rázne. Otvoril si, prosím, pekne, na velice dobrá kávička. Malý moment. Na zdravie. Takže, pánko, on si otvoril potraviny. Všetko tam mal čerstvé ryby, knedky. Je priamo knedky. v Ríme? No, krajina, však tam je býval Santa Maria. Aha. No a pak zistil, že táto Erika, prosím pekne, mu bere dukáty z kasy. Dal si kameru, akurát vyšla vtedy kamera, Leonardo da Vinci to vymyslel. A hovorí mu, čuješ to, čo nevyskúšal by si mi to tú kameru, jak to funguje? On hovorí, môžem, lebo sa mi zdá, že malá Erika mi čoruje dukaty. Dobre, jedno s druhým halabala, tak namontovali to a on mu prichytil príčine, jak mu bere dukatky z kasy, tak potom normálne ju zapichol s nožem. Myslím, že ju predtým aj trošku tahal s konským záprahem, ako po zemi sa válala. A tuším, v Šile dižďokej. Čo prosím? Ale jaký? Skrečuje o dušu. Skrečuje. A vy ste zaujímavý typ človeka, musím povedať. Zrejme toho v živote viete viac, ako by sa zdalo. Ďakujem. Títo chocholce máte za zásluhy? To máte podľa barvy, ne? Niekto má fialové, niekto má černé, vy máte červené, vy musíte byť veľká žarža červené, je? No, tak áno. Komunista, co? A to je čo? To je na jedenie? Ne, toto? Ne, to, čo ste povedali, to komunista. Ne, to je červené. Za zásluhy. No. Ste veľmi múdry človek. Nepovedal by. Som realista. Vychádzam ze života, stojím rovnýma nohama na zemi. Nelítam si jak paznehek. A ja už som len filozof. Jakú stratégiu by ste mi poradili, keď chcem zbaliť onu Boženu? Boženu, čo predáva šaty oproti Beatriče. Joj, to je ťažko. Nie je to také jednoduché. Jak sa volá to psísko? To je hopka. Marko, a vy sa ako voláte? Giuseppe. Keď budete chcieť váctov sedenica, ozvite, ďakujem za kavičku, pekné, ale čudný človek ste. Prečo čudný? Ja mám rád veci Čo jasné. chcete povedať, že ja som čululum, alebo čo? Ne, to bych si nedovolil vôbec. No. Ale ja mám rád zaradený. Ale Nálepkovaný. To mám rád ja. ja som filozof. Ja som Donáška. Koľko je? A zapalte si jednu. 2:30. Tak fajn. A káva vám chutí? Velice. A vy takto v noci roznášate? Cez deň v noci, po obede, ráno. Áno. Štvorsmena. Tučná Beata. Beata tučná, ne? Ježiš tu by chcel. Áno. Milujem tučné ženy. A prečo? Sú robustné. Však to je ako útok bizóna na človeka. No je to jak chrochoť. Kríženec hrocha a ťavy.